Takže vítajte pri druhom dieli z Minecraftu. Dáme si chlebík. OK. Ja asi by sme mali stišiť hlasitosť. Lebo... tuto dáme to na 50 a hotovo. Ja to znížim na sluchátkach. Môže to také akurát. No, máme tu creeperov. Takže asi jeden tareto. Ja sa strašne bojím. Sa bojím, že vybuchneme. Sa bal asi každý, že? Ne. Do prdele. Do prdele. Pomaly vyskačem asi hore. Teraz keď ma zabijú, tak asi dostanem mega nervy. Ja nič nevidím. Sme tu dobré. To neboli tí ho... No. Až to robíme trošku ináč. Keďže tam vidím nejakú budovu a nechcel by som tu skonať, tak asi by to urobíme následovne. Opa. Takže to si dáme dole. Skočíme sa. Ty kokos, tam je creeperov jak hovado. Nie creeperov, skeletonov. No, ja hovorím, že ich tam je nejaké extra moc. Dobre. No, asi sme tady to pomaly hore. Fú, fakt, že nepadneme. Nemáme už? Ty koksa. To je dobré. Aj. Hore, hore, ja chcem ísť hore. Šup. Teraz, sledovať. Hej. Šup, šup. Teraz ani neviem, kam idem. Pomaly idem tady to. Ja neviem, asi či niečo vidíte. No tak toto keď padne, tak už som to posral, to je jasné. Že by? No, poďme, dáme to. Pavúk. Do prdele. No, tak poď. Poď. Aj bože, no tak. Čo je? Kút. To tam zabedním. Keď na nás skočíš ty, tak už ma tak nasere. Mám takú dôvodnú náladu. Si musím oddychnúť chvíľku. Sme v tradickom stave. Do nás skočí, nás nezabijem. Už odešol. Že by? Že by si dostal rozum? Že by? Že by? Alebo ideme takto. Jej. No. Máme tu jaskynu. Takže, asi sa mali vydať na tú smer. Čím skorej, tak tým lepšie. No. Máme tam veci. Šup, šup, šup. Už rovno jaskyňa. Nie je to až tak moc daleko zase, no. Ale veď. No. Takže toto sme vyfailili, jak najviac sa len dalo. Bože. Konec, to sme išli. No, tá jaskyňa je stále daleko.
nevadí. Musíme pri dedine. My sme padli úplne dole niekde. Poď ešte. Podívej. No. No ešte poď. Jaj, no do prdele. Tak tam sme kopali. Tak, ja som sa budol trošku asi komentovať, neviem. Ja som úplne v rozpakoch. Takže ideme dobre, ideme za tu, ešte že máme tu minimapku, lebo to už by bolo špatné. Šup ešte, dúfam, že tam bude. Jaj, poďme. Je vo veľakém filme, že utekáme. Poďme. Šup. Kde je tá veľká... Nani. Už to nedaleko. Zombík! Máme ešte. Tam bude asi, no. Čo je to tuto? Si nejaká jaskyňa. No, a teraz kde máme tú jaskyňu presne. Čo, kde je tá jaskyňa? Kde si? Akože, ideme si dedinu. Ale dáme tu jaskyňu. Boli niekde túto. Tuto. To niekde videli na povrch. To je jaskyňa. Bože. Veď my ju máme označenú. Ale kde ju nevidím. Hello. Aj na jaskyňa už vidím. 40, vidíme dobre. Správnym smerom. Asi. Ináč sa ma pýtať, čo môžem natočiť? A tu sme padli. To je úplne ako to. Tak, a tu máme veci. Ja, máme ich. Keď ma teraz, keby si ma zabil teraz, kámo, tak také nervy uvidíš, že taký si nevidel. Kde je ďalší? Toto sa schovať rýchlo. Ty vole. Toto je... Tu rýchlo zabedným aj hento, aj s drahovkami. No. Kámo, mňa nedostaneš tak ľahko. Nebo dejde noc. Čakaj, toto si musím takto upratať. Máme veci, to je dobré. Teraz zase do dediny. Takže sa bude týmto smerom. Meč. Ideme. Ježiš, sme hladní. Čo budem jesť? Slepka, kde si? Čože nás to nezabije? Kde je? Vidíte ho niekto? Hej, hovarte.
Ježišmania. A rýchlo preč. Pridaj trošku. Akože takto sa budeš vykračovať. Čo sú nakazené tí sliepky, alebo čo? Jediná, ty vole, to čo je? To ako daleko. Toto je fail roka. Fail roka. No. Pomaly ideme, sliepka. Ale aj zombík, ale aj skeletón. Zesi. Nahej ma tak. Rýchlo preč. Pavúk. Kde si? Hovado. Sorry za vyjadrovanie, ale... Ne! Bože. Skeleton ma zabije teraz. Prečo nie? Jedno srdiečko. Sú tu zombíci. Ja to dokážem. Jedinú mám na dosah. Ja to dokážem. A ešte k tomu aj Slenderman. A ešte k tomu aj ďalší pavúk. A som v riti. A ešte k tomu ja neviem čo. Som v riti. Toto keď dám. Vy debili, pustite ma donútra. Preč! Ty kokos! Ja som to dal. Ty vole! Ja to neoverím tomu. Vy buďte ticho, čo ste. Ja. Dám trošku slabšie zvuky, lebo predsa to je... Očuť. No, asi, neviem. Takto. Myslím toto. Ty vole, toto bol... Kde ten? Kde si? Prečo to vyhadzujem? Moje veci. Kde si? Kamoši. Sorry. Ale... Musí byť zabednené všetko, lebo zombíci sú už mega drzí. To je bázne. Tak. Už by to malo byť v pohode. Ty koko, strašne to búcha. No. Ty kokos, toto je mega diel. Trošku vám to vlastne bude nudiť. Ideme hore. Ty kokos, zabedni. Ty vole. Áno, presne chalani, presne, sem sa schováme. Presne. Torčku. Takže dáme si sem. Prepáčte, chvíľku som sorry.
Sorry, ja sa fakt ospravedlňujem, toto som nečakal. To ja som tu mal kamarádov a niečo potrebovali úlohu. Keď bude ráno. Nejde? Daj. Rameno flea. Daj. Nejde. Rameno help. Help me sit. No. Takže ja by som sa toto už aj rozlúčil. To bol taký trošku napínavejší diel. Tak, čaute.